Vážené dámy a páni, ja vás takisto vítam na tejto pôde a som rád, že máme v poradí už druhú diskusiu na tému investičné zámery alebo nové investičné zámery v rámci nášho mesta. Pristúpili sme, že budeme takýmto spôsobom organizovať informovanie verejnosti a diskusiu s verejnosťou o závažných investičných zámeroch v Bratislave. Musím povedať, že po tej prvej skúsenosti, ktorú sme mali minulý mesiac projektu Vydrica, sme mali pocit, že možno nie všetky očakávania a spojitosti s tou diskusiou boli naplnené. Možno to bolo tým, že ten projekt bol už v pokročilejšom štádiu, pretože bol v štádiu vydaného územného rozhodnutia. Tento projekt, ktorý budeme mať predstavený dnes, je projekt, ktorý je v rovine investičného zámeru. Ešte nemá dokumentáciu pre územné rozhodnutie, nemá detailné odpovede na všetky otázky, ale má už jasný zámer, ktorý je možné prezentovať, ale ktorý z hľadiska jeho formovania je ešte tvárny, pretože na základe tohto investičného zámeru bude spracovaná dokumentácia pre územné rozhodnutie a potom samozrejme, pokiaľ bude vydané územné rozhodnutie, aj dokumentácia pre stavebné povolenie. Z hľadiska nadväznosti si myslím, že ten čas tejto diskusie je zvolený veľmi dobre, pretože pohybujeme sa v tom istom území, sme v podhradí, ktoré je regulované územným plánom zóny. Ten bol prijatý a schválený ešte v minulom volebnom období a predstavuje vlastne vyjadrenie záujmov mesta, také, aké mesto bolo schopné v tom čase prijať, z hľadiska regulácie tohto územia, čiže tie limity, čo je možné a čo nie je možné v tomto území, dáva územný plán zóny a predpokladám, že investor sa bude na ňom odvolávať, bude porovnávať ten svoj investičný zámer práve aj s územným plánom zóny Podhradie. Predpokladám, že tá príprava zo strany toho, čo budeme počuť, bude naozaj taká, že sa nebude vyhýbať ani citlivým otázkam, pretože myslím si, že aj kvôli ním sme sa tu stretli. Hovoríme o území, ktoré je veľmi cenné pre naše mesto, mimoriadne zaujímavé, pretože je akýmsi rozšíreným centrom alebo pokusom o rozšírenie centra mesta. Čiže budeme veľmi pozorne sledovať, čo sa dnes dozvieme, čo teda je pripravené pre toto územie. A potom bude priestor pre vaše otázky, pre vaše vyjadrenia. My sme naše odborné stanovisko ako mesto spracovali, ako stanovisko hlavného mesta k investičnému zámeru. Ale nevydali sme ho zatiaľ preto, lebo čakáme na dnešnú diskusiu. Pokiaľ nej zaznejú závažné pripomienky, budeme s nimi pracovať, aby sme ich doplnili do toho stanoviska. Pokiaľ nie, sformulujeme odborné podklady, ktoré garantovali tak pani hlavná architektka, ako pán hlavný dopravný inžinier za oblasť urbanizmu a dopravy. A potom samozrejme bude investor pracovať aj s výsledkami dnešnej diskusie, aj s odbornými pripomienkami hlavného mesta a pripravovať ďalšiu úroveň dokumentácie, ktorou predpokladám bude dokumentácia pre územné rozhodnutie. Takže chcem vás ešte raz privítať, predpokladám, že tu strávime užitočný čas a že budete mať pocit, že sme sa dozvedeli viac, ako sme sa dozvedeli pri prezentácii projektu Vydrica, kde som mal pocit, že možno to naozaj všetko nesplnilo to, čo sme chceli, ale učíme sa aj verejne diskutovať, diskutujeme o tom s viacerými z vás, s aktivistami, ako organizovať verejné diskusie, takže prosím aj o istú trpezlivosť z vašej strany. Snažíme sa to robiť čo najlepšie, aby to splnilo ten stanovený účel. Nech sa páči, pustíme sa do práce.